A vítajte na akcii, kde budete vidieť 11 krásnych finalistiek a určite minimálne 12 krásnych žien, pretože Danka nahodila latku naozaj vysoko. Inné má iba 16 rokov, je najmladšia zo všetkých dievčat, pochádza z Prešova. Lucia má 25 rokov, pochádza zo Spiša. Sa vám predstavuje finalistka s číslom 3, Anna Gergelčíková, má 25 rokov a pochádza... Ingrid má 21 rokov, ako sme spomínali, pochádza práve z metro. Michalian. A v úvode svojho profilu uviedla, že je večer... Prvýkrát dnes večer sa vám predstavuje, má 22 rokov... 15 rokov je z Partizánskej Ľubče a je... A príroda... A vyzerá, že... A dnes večer bojuje o vašu priazeň s čistým... A tvrdí o sebe... The music, yeah. A ghost and tears of what you breathe. Metaphor and imagery. Of a king on pausing. Hallelujah. Sú tlieskať finalistke číslo 7 a jej meno je Lenka Chobotová. A tlieskať je málo, zaslúži si viac. OK, do vaša, poďme všetci slabé ruky hore! Zdení ľubí, aké zavretí konečne sám. Jeden sa dráno zrhl som z hotela jak pán. Po plastom peste, teda v cudzom meste sme od žalúdku okuláre, včera to telo pekne má. Považme bikini, kostýmy sa kam, pláže bikini, leto nás, pár mi kvetov, letia vzduchom,
slnko svieti rovnako na všetky zás, tak sa...